Jsme tady na Českobudějovickém náměstí. Jak se ti tady líbí? Tak zatiaľ som tu iba krátko, takže som to tu stihol iba prejsť dookola, ale celkom pekné. Tešil som sa tu veľmi, čo som si pozeral fotky, sa priznám dopredu, tak splnilo to očakávanie, zatiaľ to je dosť pekne. Po několika sezónách v Bratislavě tě čeká první angažmá mimo Slovensko, tak proč právě Jihostroj? Tak v Bratislave už som bol teda presvedčený, alebo jasné, že odchádzam a teda chcel som sa posunúť zase o ten krôčik ďalej a prečo Jihostroj, tak čakal som, teda hľadal som si ponuky, bolo ich viac a keď prišla práve táto, tak dá sa povedať, že som veľmi neváhal a bol som taký presvedčený, že je to taký dobrý krok aj kvôli či už histórii alebo aj aktuálnemu postaveniu tohto klubu. A aj kvôli tej extralíge vlastne, že je to zase o level vyššie, o triedu vyššie, takže kvôli tomu. V Bratislavě si dvakrát vyhrál slovenský titul, byl si 4krát po sobě nejlepší blokař slovenské extraligy, tak dá se říct, že si tam už si splnil ty svoje všechny milníky, co si potřeboval? Tak dá sa povedať, ale tak tieto štatistiky ja hovorím, že sú skôr pre mojich starých rodičov, ktorí po zápase potom pozerajú a debatujú, že či mi tam zapísali toľko blokov, koľko som mal, alebo nie, takže na to sa až tak nepozerám, ale hej, no tak už som, dá sa povedať, že tak trošku prerastol tú našu ligu, tak dúfam, že to teda ukážem aj vonku. A vnímal si Jihostroj už nějak dřív ze slovenského prostředí? Viděl si třeba nějaký zápasy? Priznám sa, že až taký veľký prehľad som teda nemal, ani čo sa týka českej extraligy, ale ani iného európskeho volejbalu. A práve až keď teda prišla táto ponuka, tak som si tak trošku občas zapol nejaké zápasy, aby som teda tušil, že čo ma čaká, ale akože tým, že sa hýbem v tých volejbalových kruhoch, tak to mám nejako navnímané teda, že tie Budejky patria do tej špičky českého volejbalu, takže z tohto pohľadu som to ako keby vnímal. A z toho, co si viděl, tak jak vidíš kvalitu české extraligy v porovnání s tou slovenskou? Tak už asi iba tým, že hrajú niektoré týmy Ligu majstrov alebo CUK Challenge Cup, alebo pravidelne teda sa v Európe dostávajú dajme tomu na tie lepšie priečky, tak už iba toto hovorí o tej kvalite a ja si myslím, že sa tá česká extraliga stále posúva, stále je lepšie a si myslím, že patrí k Európe, k tým top ligám. V týmu Jihostroje se potkáš s krajanem Kubou Ihnátem. Jak se těšíš na to, že budete v týmu dva Slováci? Tak keďže už to je vonku, tak to môžeme takto oficiálne povedať. Tak teším veľmi, tak s Kubom som sa v podstate stretol až v Nároďaku, kde je vlastne našim kapitánom a mne sa s ním hrá výborne a myslím si, že povahovo sme si sadli aj či už na ihrisku alebo aj mimo ihriska, tak budem tu mať okrem nášho maséra ďalšieho človeka, čo bude hovoriť po slovensky. Přicházíš de facto na místo Alexandra Okoliče, což byl hodně temperamentní hráč. Jaký typ hráče si ty? Tak ja si myslím, že taký presný opak možno, ale asi to až tak nemám, keďže aj práve Okolič tu mal také miesto takého ťahúna, takého z hlavných hráčov a v podstate teraz tu budeme traja blokári, takže uvidí sa, že kto bude si to miesto zastúpiť, alebo teda ako to bude prebiehať. Co považuješ za svoje silné stránky a co naopak by si chtěl ještě třeba během angažmá v Jihostroji vylepšovat? Tak pracovať sa dá na všetkom určite, aj treba pracovať na všetkom, lebo ešte úplne by som sa nejakým hotovým hráčom nenazval, takže tej práce tam ešte hodne, ale tak od toho tu som teda aj spolu s trénerom, aj spoluhráčmi, aby sme sa teda posúvali ďalej. A tak keby mám ja tak osobne povedať, tak by som povedal, že také možno taká herná inteligencia. A čo sa týka volejbalovo techniky, tak si myslím, že aj ten blok, aj ten útok je celkom fajn a na servise sa makám čo najviac, lebo ten by som chcel najmä zlepšiť, aby som vedel týmu pomôcť aj inak ako na sieti. S Bratislavou jste v minulý sezóně porazili dvakrát Duklu Liberec v Challenge Cupu a šli jste dokonce až do semifinále. Tak jak silná to pro tebe byla zkušenost?
Tak za ňu som veľmi rád tým, že v slovenskej extralíge tých takých vyzývajúcich a takých challengeujúcich zápasov není až toľko a keďže sú tam v podstate točia 3-4 kvalitné týmy v tej špičke. Takže táto ako keby európska konfrontácia bola pre mňa veľmi dobrá, lebo tie zápasy sú predsa len trochu iné. Sú to predsa len v tej extralíge, už tých hráčov poznáme naspamäť, aj tie prípravy už sú také, že OK, áno, jasné, veď už som s nimi hral 84 krát. Takže toto bola aj taká novinka, že proti iným hráčom, ale aj iná úroveň samozrejme. A skúsenosť výborná a dúfam, že aj tu nás čaká podobná taká spanilá jazda v nejakom európskom pohári. Patříš mezi opory slovenské reprezentace. Jak je pro tebe důležitá ta možnost reprezentovat tvoji zem? Ja som na to veľmi rád, aj keď teraz sa v podstate dosť zmenila spať generačne ten národný tím a v podstate už som tam tretí rok a od príchodu som tak postupne ako keby dostával na to ihrisko viac a viac a teraz je to taká česť tam mať takéto svoje miesto a hrať za ten národný tím, no a dúfam, že sa nám teda podarí aj nejaký pekný výsledok, či už teraz na majstrovstvá Európy, alebo v ďalšom pôsobení. Ty se připojíš za chvilku zpátky ke slovenské reprezentaci, tak jaký vás čeká ještě program před začátkem sezóny? Tak v auguste v podstate začíname prípravu na majstrovstvá Európy s tým, že hráme nejaké prípravné zápasy. To ešte všetko v štádiu dohadovania a potom nás čaká v podstate 6 zápasov na majstrovstvá Európy v polke septembra, takže uvidíme, do akej miery nás preveria a čo ukážeme. Ja si myslím, že teraz tá Európska liga, ktorú sme hrali, tak nám dosť veľa ukázala, lebo sme vedeli hrať aj s silnejšími týmami vyrovnané zápasy. A ešte nám chýba taký ten, ako by povedal náš tréner, trochu extra, aby sme to dotiahli aj do tých víťazných setov a zápasov, takže dúfam, že na Európe niečo z toho ukážeme. Jaký úspěch nebo třeba nějaký zápas bereš jako takový svůj jako vrchol svojí dosavadní kariéry? Asi ma napadne práve semifinále s Alstom holandským v Challenge Cupe a práve ten domáci, ktorý bol nejak rekordne dlhý, 5-setový zápas, kde sme jeden set hrali do nejakých 43-41 a ten jednak to bol akože či už divácky, ale aj hrácky brutálny zápas, ale aj druhák mne celkom vyšiel. Myslím, že sa mi to tam na bloku celkom darilo aj v útoku, takže asi ten. Jaké si dáváš cíle před novou sezónou v drezu jeho stroje? Tak tie ciele má jeho stroj už dlhodobo tie najvyššie, takže klamal by som, keby som nepovedal, že teda by sme chceli vyhrať, či už ten pohár, ktorý sa teraz dvakrát nepodaril, alebo aj tú extraligu, ale tak samozrejme to je ďaleko, to sa ešte uvidí, je to dlhý proces, ale myslím si, že v finále, či už pohára alebo extraligy by som teda chcel dosiahnuť. Po té osobní stránce? A po tej osobnej asi sa posunúť tak ešte stále aj seba vnímam, že niektoré veci by som chcel mať zautomatizované viac, aby som sa už mohol fakt sústrediť iba na tie maličkosti. Že keď už mám zvládnutý ten základ a už všetko ovládam tak, ako mám, tak potom už viem iba riešiť detaily a nejaké taktiky a nejaké drobnosti, ktorými si viem akože pomôcť. Takže dostať sa na nejakú úroveň, ktorú budem vedieť v podstate ako keby opakovať alebo potvrdzovať.